Vítajte na kanáli Toboleno. V tomto videu vám ukážem, ako sa robia animácie. Ideme na to. Začneme s tým, čo potrebujeme. Potrebujeme tablet alebo mobil. Ja to budem robiť s mobilom. A nejakú animáciu vec. Napríklad Lego, Sleaze, auto, hocičo. A môžeme sa asi na to váhnuť. A ešte predtým potrebujete nejaký držiak na mobil. Nemusí to byť nejaký špeciálny, že neviem jaký, ale kľudne aj z Lega to môže byť postavené. Najprv asi potrebujete nainštalovať takúto aplikáciu. Volá sa Stop Motion Studio. Je zadarmo a potom, keď sa vám doinštaluje, iba na ňu čuknete. Tak sa vám objaví nejaký film, ktorý robil nejaký iný typek. A vy kliknete na New Film, nový film. A prvé, čo urobíte, je pozrieť sa na toto koliečko. Stlačíte ho a tu sa vám vlastne objaví rýchlosť a keď máte 12, to znamená, že 12 obrázkov sa prehrá za 1 sekundu. Keď máte 10, tak to znamená, že 10 obrázkov za sekundu sa prehrá. A tak ďalej. Ja odporúčam 12 alebo 10. To sú nejaké filtre, ktoré sa vám ukazujú na začiatku, fade out, bla bla bla. Tu sú ďalšie formáty, ktoré si môžete nastaviť. Ja dám YouTube. Tu máte filtre a tak ďalej. To nepotrebujete riešiť. Najdôležitejšie je tá rýchlosť 12, potom dáte túto kameru a už vlastne ako keby ste v tej kamere a ešte predtým, než hocičo začnete fotiť. Vidíte túto, tie mriežky malé a môžete si to dať na auto, keď ste začiatočník. Tu si to môžete zoomnúť všelijako podľa vás. To sú už nepodstatné ostatné veci. Tu si vlastne môžete nastaviť, že či to chcete spredu, zozadu. Dáte done a vlastne začnete fotiť. Robíte jednu fotku. To boli dve, ale to je jedno. Dáte tam auto. A my nechceme urobiť veľké pohyby. My nechceme urobiť takéto veľké pohyby proste. Lebo potom ukážem vám, jak to bude vyzerať. Pozrite sa. Keď sem prídeme, tak to bude vyzerať takto hnusne. Odporne to. To je ako keby to robil nejaký 5-ročný. Zase pôjdete sem. Teda akože vy tam už ste. Ja vám iba ukazujem, že čo nemáte robiť. Ale teraz vám to ukážem, jak to máte robiť. Vlastne, vy tam dáte trošku autíčka, alebo čo idete animovať, to je už na vás. Odfotíte. Posuniete trošku, odfotíte. Posuniete trošku, odfotíte. A takto to vlastne opakujete. Nechcete tam mať ruku. Dá sa to vymazať, ale to vám potom až ukážem niekedy v ďalšom videu. A teraz na porovnanie. Čakajte. Toto je predtým. Toto je potom to, čo máte robiť. Toto bolo to, čo nemáte robiť. Toto je to, čo ak to má vyzerať. Má to byť krásne jemnučké. A nedávame tam ruku, aby to... Lebo tak, keď tam máte ruku, tak to nebude vyzerať krásne. Ale vy posuniete, dáte preč ruku, odfotíte. Posuniete, dáte preč ruku, odfotíte. Posuniete a takto opakujete. Znovu a znovu. Keď to máte, tak prídete tam, kde chcete, ale vy... Lebo to by bolo síce krásne, natočili ste film, wow.
ale čo nejaký zvuk to tam nemá. Tak tu si vlastne dáte plusko. Vy dáte si audio. Ešte predtým, keď chceš vidieť videá, animácie, filmy, tak daj odber a like na toto video. Ďakujem. A tu máte veľa sound efektov a muziky. Môžete si tam dokonca dať aj vlastnú hudbu. Tak, tu máte nejaké sound efekty. No, je ich tam veľa. Alebo ešte potom môžete stlačiť mikrofón a sami si môžete nahrať. Čakajte, ukážem vám, že jak to potom zeditujete. Napríklad máte nejaký zvuk. Tu vidíte takúto ikonku noty. Kliknite na obrázok s tou ikonkou. Tu máte audio. Kliknite na audio. A tu vlastne máte ten zvuk. No, to sa síce nehodí, ale potom si toto môžete nastaviť tak, aby to bolo ticho. Tu si môžete nastaviť zvuky. Tuto si môžete nastaviť rýchlosť toho. Tu nejaké efekty a tak ďalej. A najdôležitejšie je fakt, aby ste mali tú animáciu, aby ste začali s tým. Potom to môžete akože rozvíjať profesionálnejšie. Čaute ľudia, toto je koniec videa. Dajte ten odber, like, pozrite si ďalšie videá a aj moje animácie, očividne. Môžete sa tešiť na Únos 2, alebo na film Killer Snowman, alebo ešte na film The Locked Room podľa knižky Locked Room.